Členovia mestského výboru číslo 4 sa v tomto roku stretli na svojom druhom zasadnutí. Keďže tento výbor prešiel obmenou na pokračujúce aj nové výzvy, sa pozreli zblízka v rámci výjazdového stretnutia. Som rád, že sa tu stretli aj skúsení ľudia, aj nováčikovia, ktorí prinesú nejaký elán, novú energiu, a verím, že budeme pracovať tak, ako sme pred voľbami aj sľúbili, že budeme v teréne. Celkovo tak by sme povedali, že tých peňazí nie je nejak v tejto ťažkej dobe názvyš, a verím, že sa budeme orientovať hlavne aj na také detaily, ktoré možno v minulosti boli zanedbané, ktoré aj v spolupráci s obyvateľmi mesta, alebo tohto sídliska, ktorí si chcú skrášliť svoje okolie, tak verím, že tieto vieme takto promptne, adresne vyriešiť. Podobne ako v ostatných mestských častiach, aj na tomto sídlisku by obyvatelia privítali najmä zlepšenie situácie s parkovaním. Otvoríme takú celomestskú alebo celospoločenskú debatu o tom, aby sme začali riešiť parkovaciu politiku v celku, aby sme na tých mestských výboroch neboli len takí kvázi fackovací panáci, ktorí tu na treba nejaké parkovanie, tu na treba a tak ďalej, ale aby sa to komplexne riešilo v celom našom meste. Členovia chcú priniesť na sídlisko Mier tiež možnosť kvalitnejšieho trávenia voľného času. Populárnym riešením je v súčasnej dobe najmä revitalizácia vnútroblokov. Nový predseda výboru verí, že sa im podarí takýto projekt pripraviť, kde si ľudia vedia oddychnúť, kde vytvoríme priestor pre taký aj duševný relax. A to bude naša taká, verím, priorita na najbližšie roky, vytipovať miesto a nájsť priestory, ktoré by sme aj z nejakého takého prírodného prostredia vytvorili takú oázu oddychu. Medzi ďalšie pokračujúce úlohy výboru patrí rekonštrukcia nevyhovujúcich chodníkov na Komenského ulici, Štúrovom nábreží či na ulici Triedy 1. mája. Verím, že postupným časom sa vytvoria prostriedky aj v rámci mestského úradu a rozpočtu, že tieto chodníky vieme postupne opravovať. Medzi menšie úlohy patrí tiež doplnenie osvetlenia a oprava lavičiek. Jednou z pokračujúcich víziev je aj zjednosmernenie na Komenského ulici. A preto bol okresný dopravný inšpektorát už oslovený. Samozrejme, nemajú s tým nejaké veľké výhrady, len bude treba to projektovo naplánovať a môžeme sa potom ďalej posunúť k realizácii tejto myšlienky. Výjazdové stretnutie členov mestského výboru sídliska Mier sa konalo vo štvrtok 2. marca.